Dobré ránko, ahojte. Momentálne máme koniec septembra. Ja sa nachádzam na ďalšej výprave, takej predĺženej víkendovke. Konečne mám všetko nachystané, bivak je rozložený. Prúty ešte čakajú na to, že pôjdu do akcie. Nachádzam sa na štrkovisku v Komiaticiach, ako je známe. Je tu mnoho rýb, sú tu krásne ryby. Je tu aj veľa pekných rýb nad tou magickou hranicou, po ktorých človek tak pokukuje a túži uloviť takúto rybu. No a ja som si vybral túto vodu hlavne kvôli tej jej obsádke, lebo idem skúšať dve novinky, ktoré mi pribudli do výbavy. Jedna je zavážacia loďka Panama, takže budem sa snažiť chytať ryby pomocou tejto loďky. No a druhá novinka je nová nástraha pre rok 2024, a to boilies v rade Maniak s názvom Nutracryl. Takže na druhý prúd budem skúšať toto a jeden prútik budem dávať pod svoje nohy, kde budem krmiť partikel a snažiť sa chytať na popku. Takže uvidíme, čo bude také úspešnejšie. A teda krásne kvázi 3 dni teda predo mnou. Takže idem sa snažiť pochytať nejaké pekné ryby. Hádam, bude z toho nejaké pekné video, ktoré poteší oko diváka v tých zimných mesiacoch. Takže ideme na to. Ukážeme si hľadanie miesta s vyvážacou loďkou. Sonár je zapnutý, ako vidíte, loďka odchádza a ideme hľadať lovné miesto. Bolo aké zaujímavé, takže uvidíme. Dobre, takže máme miesto ako tak nájdené. Teraz sme na desinke vode, tak sa to tam pomocou ovládača zoberieme naspäť. Devina, začína to stúpať, osmina. Tuto to môžeme pravdepodobne aj uložiť, môže byť. Takže môžeme si pozrieť, zapnutie loďky je teraz na manuále. Sme došli do sedminky, trošku cúvnem, aby sme to dali presne na začiatok tej hrany. Na osminu. Na sonáre to bolo pekne vidieť. Takže ukážeme si, ako uložiť ten bod. Sme s loďkou presne na 9 metroch teraz. To je to rozhranie, jak začína stúpať to miesto. Presne tu. Z manuálu si prehodíme na save. Už 2 alebo 3 body mám vlastne uložené, plus jednotka. Takže raz, 2, 3. A toto je 4. bod. Do boku save. Miesto sa uloží. Takže loďka je už na vode. Všetko je nachystané na vyvážku. Ukážeme si, že ako je uložený ten bod. Tuto máme loďku na manuáli. Prepneme na autopilota, plus 1, čiže nájdeme si bod 2, kde to chcem teraz vyviesť. Raz, 2. Zobrať to tam, vyklopiť a vrátiť sa. Dávam si vždy túto možnosť. A loďka mi už pekne sama ide. Vyvezie mi montáž aj s krmivom. A mne nezostáva nič iné, len si naladiť prúd hore na stojane alebo na brehu a čakať na zábery, čiže je to fakt, že obrovská pomôcka. Je to pohodlné, hlavne rýchle, človek nemusí člnkovať, chodiť na čln, vyvážať a podobne, ale všetko tá loďka na miesto mne spraví.
Na sonáre som si našiel tie miesta, ako ste videli, a toto je vlastne celé majstrovstvo a budem sa opakovať, ale je to fakt velikánska pomôcka na tých rybách. Takže po 3 hodinkách lovu mám prvého kapra, krásneho lisca, ktorý fakt stojí za to. Zabral na jednu popku, Rony popku z Kopek CC, z podbrehu nakrmené partiklom. Takýto krásny lisec. Rovných 14 kg. Na začiatok fajn. Prvú moc. Neviem ani koľko je hodín. Zvyknutý som, že na tejto vode v noci moc nemávam zábery. Ale prišiel záber z podbrehu. Fakt, že dlhá zdvolávačka. A neuveriteľná bomba. Jeden z mohikánov štrkoviska. Mne sa ho podarilo uloviť. To je on, nádherný šupík. 22 kg. Opäť jedna popka. Rony z Kopek CC. Neskutočná ryba. Brutalita. Idem ho pustiť. Rybačka je teda už teraz úspešná. Jo. Takže máme krásneho kapríka, už predposledný večer, alebo taký podvečer výpravy. Asi sa neunavil poriadne vo vode. Krásny dlháň. Zabral na novinku. A tak si ho poďme teda ukázať. Rovných 13 kg. Ryba, ktorá potešila. Vyvážka 100 metrov s zavážacou lodičkou a tu je výsledok tesne po vyvážke. Fakt krásna ryba. Idem ho pustiť. Čaká nás posledná noc. Uvidíme, či ešte niečo príde. Takže na tejto výprave som lovil na chystanú novinku na ďalší rok, na rok 2024. Jedná sa o novú guličku, ktorá pôjde do rady Maniak. Toto boilies je presne v príchuti krill, nutrakrill. Čo mám informácie zatiaľ o tejto guličke, tak je neskutočne vyvážená. Obsahuje strašne veľa vlastne prirodzenej kvázi potravy pre ryby, čo tie ryby vyhľadávajú. Tých prirodzených zložiek tam je vlastne veľa a
počas toho testovania, čo máme také informácie najprv vlastne z Česka od českých kolegov, tak tá guľa fungovala okamžite a dávala fakt že časté zábery, čo je dosť neobvyklé na to, že tá guľa je kvázi aj selektívna a pochytali sa na ňu fakt krásne ryby. Takže toto je zatiaľ moja druhá výprava, kde túto guľu skúšam. No a zatiaľ aj v mojom prípade sa to presne osvedčilo, že na tú guľu som mal fakt veľa záberov, ale zároveň som na to mal aj krásne ryby. Takže zatiaľ za mňa spokojnosť. Fakt to vyzerá výborne. Takisto ako aj ten slaneček v tejto rade, čo bola minuloročná novinka, bola super gulička, vlastne aj je. No a fakt máme sa na čo tešiť. Tá guľa je dobrá, vyzerá fajnovo. Ja som teraz chytal na guličky v priemere 24 mm. Bez problémov mi vydržali aj pod háčikom dlhšiu dobu. A keď mi do toho búchala aj tá menšia ryba, tak vôbec sa tá guľa nejak že nerozpadávala, ale podobne držala pod hákom super a mala aj tá väčšia ryba čas na to, aby si tú guľu našla a aj si ju našla. Fakt som na to pochytal krásne ryby, takže zatiaľ za mňa spokojnosť. Guľa je veľmi taká mesová, cítim tam fakt tú mesovú chuť alebo vôňu a určite, že dáva super signály pod tou vodou tej rybe a preto to bolo, si myslím, že aj úspešné a máme sa fakt na čo tešiť. Takže prišla je posledná noc a s ňou ďalší šupík. Takýto krásavec. Krásny dlháň. Rybačka bola celkom úspešná. Podarilo sa mi pochytať krásne ryby aj z podbrehu na popku. Takisto aj na novinku. Z diaľky, kde som to vyvážal. Takže je to fajn. Krásna jesenná rybačka s krásnymi rybami, takže super. Takže posledná noc. Dokonca za chvíľku už svitá. Je tu záver výpravy. Ja tu mám ďalšieho krásavca na novinku. Maniak Nutrakryl. Krásny lisec. Dlhý. Dnešná noc bola veľmi úrodná. Moc som sa nevyspal. Balenie bude zaujímavé. Ale to nevadí. Za takéto ryby to stojí. Bojuje ešte poriadne aj v podložke. Dokonca som pred chvíľou skoro dostal kávu. Poďme si ho ukázať. Hádam sa teraz podvolí. Líže 18 kg hranicu. Jo. Brutalita. Nádherná ryba. Nádherná bodka. Na záver tejto úspešnej výpravy. Jo. Zobudil som sa do krásneho jesenného rána. Počasie sa už poriadne ochladilo, fúka studený vietor. Hlavne v noci to riadne fúkalo, ale tá posledná noc bola neskutočná. Mal som asi nejakých 6-7 záberov, takže moc som sa nevyspal. Medzi nimi bol aj tento krásny posledný lisec, ktorý mal 18 kg.
Mám tu teda záver rybačky. Musím povedať, že rybačka bola fakt úspešná. Veľmi veľa mi na nej pomohla tá zavážacia lodička. Ušetrila mi kopu času, pohodlia. Nemusel som behať na člne, vyvážať a podobne, ale všetko to robila namiesto mňa tá loďka pomocou autopilotu. Takisto jedna z mojich prvých výprav s novinkou, s maniakom Nutracryl. Musím povedať, že som fakt spokojný, podarilo sa mi na to pochytať krásne ryby, iba na tie guličky reagovala okamžite. Takže paráda. Čo na záver dodať, rybačka bola fakt úspešná. Krásna ryba, 22 plus 18, ďalšie ryby okolo 13-14 kg, mnoho menších, takže fakt super. Takže je tu teda záver, dúfam, že vám to video sa páčilo, a teda keď áno, tak poprosím vás odber na môj YouTube kanál a tu uvidíte určite ešte ďalšie videá aj do budúcna. Takže lúčim sa s vami, nech sa darí aj vám pri vode. Čaute.